Ty, čo som to povedal, za tvoje Boha nekrystý moje, ne? Čo som, už si posvatý. On je posvatý, ja som svatý a tento čaká už len na všetko ostatné. Ja akože som normálne povyprávam. Ja mám smích od Boha, ale doma nech ide do ryti. Je to tak? Ty ma nechceš, už ma nechceš. Ty ma poznala 5 alebo 10 minút, už ma nechceš. A to si sem mnou celý život. Víš, aké mám ja také nosy? Na telo, šate, doprdené, všetko, ibaže. Normálne mi to vyleci, niekedy sa preorientujem za život a tak, je to normálne, v pohode. Musíš zvykať, tebe dáme za spokojnosť a tak, že sa trskávať. Ježiš, nesmej sa tomu hrať. To všetko zažijeme, Niko, nehovorí. Už im to nehovoríme. Niko, už im to prestan, nehovoríme im to už ďalej. Boli by potom moc múdri, moc by skákali do nás. A my tu budeme mať prední, oni, čo ste, kde ste, fuj, netoč to, ty blázne šedivá. Neváha, ja točím.